Ahojte, dnes vám ukážem, ako sa varí polievka. Bude to talianska polievka na svadobný spôsob. Tak sa pozerajte. Tu mám konzervu, ktorú treba otvoriť. Vidíte, je tu veľmi kvalitný návod, ktorý pozostáva až z piatich chodov. Trochu to otvorím. Vlejem to do misky. A teraz príde tá ťažká časť. Otvoriť mikrovlnku. Vložiť to do mikrovlnky. A nastaviť ju. A tak vám môžem počas týchto 3 minút niečo hovoriť. Čo by som vám povedal? Niečo také obohacujúce, čo by vám mohlo obohatiť váš život. Aha, kvetinky. Neviem, či vás to nejako obohatilo, ale sú veľmi dobré tie kvetinky, sa mi páčia. Jedna vec, čo mám novú, je, že som sa začal učiť francúzsky. Že commencé à apprendre le français. Ale je to dosť zložité, pretože to robím na vlastnú pesť. A tak, aby som urobil diferenčné skúšky, dobre, ale robím to hlavne pre seba a pre svoju vlastnú vedomosť francúzskeho jazyka. Lebo ma to baví a mám ho rád. A tak. Sestra sa ma spýtala na Facebooku, že by som mohol napísať nejaký blog o oblečení, o móde v Amerike, o tom, či tu všetci majú autá, všetci mladí ľudia hlavne. Tak vám o tom asi napíšem zajtra. Vždy, keď poviem, že zajtra niečo napíšem, napíšem pokračovanie, napíšem viac o tomto alebo o tomto, tak to nikdy nespravím. Takže nenapíšem. Ale chcel by som. Ale moje predsavzatia sú také silné, že väčšinou nevydržia. Tak sa pýtam vás, čo by vás zaujímalo vás, tak vás napíšem vám. Áno. Ešte minúta. Takže sa pýtam vás, o čom by ste chceli, aby som vám napísal blog, natočil videoblog. A to ma zaujímalo, že či sa vám páči viacej videa alebo fotky, keď pridám vám k blogu. A či sa vám viac páčia videoblogy alebo blogy. A čo sa vám vlastne páči. To by ma zaujímalo. A si chlapec alebo dievča? Čítajú moje blogy viac chlapci alebo dievčatá? Podľa mňa sú to dievčatá, lebo dievčatá vždy čítajú viac. Tak ak si chlapec, tak napíš komentár a vyvráť túto moju teóriu. Áno, všetci teraz skomentujte môj blog. Každý teraz, nech. Teraz sa zastavte a napíšte do komentárov, či ste chlapec alebo dievča. Že som chlapec, som dievča. A potom to zrátam, že či môj blog číta viac chlapcov alebo dievčat. Chlapci, ideme. Mám niečo tu blíka. A moje jedlo bude o chvíľu hotové. Touto. Asi táto. Asi áno. Tak. Polievku treba miešať, keď sa varí. Áno. Voní to celkom dobre. Naberieme si poriadnu lyžičku. Hm.
Je to dobré. Celkom v pohode. Ale na maminu slepačiu to nemá.